Eva a Peter sa vybrali na túru k zelenému plesu vo Vysokých Tatrách. Peter mal viac skúseností s turistikou, zatiaľ čo Eva bola začiatočník. Na začiatku šli rýchlo, no čoskoro začala Eva pociťovať únavu. Snažila sa držať krok s Petrom, no rýchle tempo jej začalo prekážať. Peter si všimol, že Eva spomaľuje a spýtal sa jej, či je v poriadku. Necítim sa veľmi dobre. Mám pocit, že sa unavujem príliš rýchlo, povedala. Peter si spomenul na radu. Kráčajte stabilným tempom. Turistika nie je súťaž. Neponáhľaj sa, všetko má svoj čas. Spomalili a začali kráčať v rovnomernom tempe. Eva sa cítila lepšie. Mohla sa viac sústrediť na okolitú prírodu a na výhľady. Keď dorazili k zelenému plesu, obaja si užili krásu okolia bez toho, aby sa cítili unavení. Ponaučenie. Kráčajte stabilným tempom. Turistika nie je pretekanie, ale spôsob, ako si vychutnať prírodu a nepreťažovať sa. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.